Takže priatelia, ja vás zdravím a zároveň vítam pri dnešnom videu, v ktorom by sme sa spolu pozreli na fotopascu od značky Oxe a jedná sa o model, ktorý sa nazýva Viper. Je to vlastne solárna fotopasca, ktorá má v sebe stavaný akumulátor, ktorý je dobíjaný prostredníctvom solárneho panelu. Ten akumulátor je vlastne o rozlohe 4400 mAh, čo vlastne slnečná energia dobíja solárny panel, ktorý je položený na vrchu fotopasce a tá dobíja ten akumulátor. To znamená, že aj keď mi zasneží napríklad solárny panel, tak fotopasca ďalej žije a ďalej beží. Kľudne môže byť zasnežené dlhšiu dobu. Ten akumulátor postupne odoberá. Je to dobre povedané nesmrteľná fotopasca, čo sa týka batérie, ako vydrží batérie, lebo tá solárny panel sa veľmi sa oplatí. A je to vlastne fotopasca, ktorá nám disponuje so 4K videom, kvalitou videa za dňa aj cez noc a 30 megapixelovým rozlíšením fotky. Čo je super rozlíšenie, keď aj niekde ďalej stojí zver, tak kľudne je pekne čitateľná, lebo tých 30 megapixelov nám to vlastne umožní. Ako si fotopascu otvoríte, tak nájdete hneď SD kartu, ktorá je súčasťou balenia. Mini SD karta. Toto je adapter. Takže táto fotopasca má v sebe mini SD kartu. Tu máme samozrejme manuál, celý v češtine. Taktiež aj fotopasca je úplne celá v češtine, v menu, nastavenie. Takže je jednoduché nastavenie aj pre ľudí, ktorí napríklad prvýkrát si kúpia fotopascu, alebo jednoducho pre takých viac menej povedané amatérov, čo nevedia tak aj narábať s fotopascami, je úplne jednoduché nastavenie a plus menu v češtine, takže to je úplne super. Tejto fotopasci, aby sme si ukázali, takže obsahom balenia je vlastne samotná fotopasca a potom ešte takáto krabička a samozrejme SD karta, ktorá je v cene. Aby sme sa k tomu dostali, ukázali si vlastne obsah balenia, tak v balení samozrejme čo nesmie chýbať: popruh na fotopascu a kábel. Takže kábel, popruh a samozrejme ešte statív. Statív je veľmi dobrá vec, keďže si môžete na strom nastaviť fotopascu ako chcete, do akého uhlu potrebujete, a statív si vlastne upnete na strom a potom následne týmto statívom si vlastne nastavíte fotopascu presne do akého uhlu potrebujete, aby bola rovno. Takže toľko k obsahu balenia. A ďalej by sme sa presunuli vlastne k samotnej fotopasci. Takže fotopascu si odbalíme, odlepíme tieto ochranné fólie a fotopasca vyzerá bez fólií. Tak, kryty máme odlepené, tak to vyzerá fotopasca samotná bez ochranných fólií. A tu si môžeme všimnúť, na vrchu je ten solárny panel, ktorý vlastne dobíja akumulátor vo vnútri, dobíja samotnú fotopascu. Takže, aby sme si ukázali, otvoríme si fotopascu. Na ľavej strane, alebo na pravej respektíve od vás, je QR kód, ktorým si stiahnete do vášho smartfónu aplikáciu. Keďže táto fotopasca je podporovaná Wi-Fi, to znamená, že samozrejme fotopascu dáte si do nej 4 baterky, fotopascu si prostredníctvom tohto kábla, ktorý ste vlastne dostali, C-čkový kábel tu na dole, tu je port na SD kartu, ktorú som tam už zasunul, a tu je C-čkový kábel, ktorý vlastne si dobujete akumulátor vo vnútri naplno a následne s tým idete do lesa. Takže ja už som si fotopascu nabil, už je pripravená na skúšku v teréne. Nabijete si fotopascu, dáte si SD kartu a vlastne fotopascu si dáte do režimu Setup. Dáme si do režimu Setup, fotopasca sa nám zapne a fotopascu si nastavíte priamo v menu, všetko si nastavíte, jedno jednoduché nastavenie. Ako si fotopascu nastavíme, tak následne si môžeme stiahnuť mobilnú aplikáciu, cez ktorú v lese napríklad už máme obknutú fotopascu, máme ju napríklad, lebo má aj príslušenstvo, takže napríklad tento zámok si môžeme dať na fotopascu, upnúť si ju na strom, tady je to zadom, tady to je
na zámok a tady je to na popruh. Takže ak ju máte na strome v zámku, máte kľúčik, nemáte pri sebe kľúče alebo jednoducho idete len tak k fotopasci, tak si môžete cez váš telefón stiahnuť aplikáciu a následne si tam pozerať fotky a stiahovať si do vášho smartfónu, čo je super vychytávka. A samozrejme aj cez telefón si môžete nastaviť nastavenia vo fotopasci, nejaké prestavenie videa. Ale všetko manuálne na začiatku si nastavíme a tak začíname. Takže tu nám ukazuje v ľavom dolnom rohu, že solár je nabitý na 100%. Aj interná táto baterka, tu máme vlastne dobíjateľné 4 baterky po vnútri. Takže keď nám už aj napríklad, že sa nastane, že je tuhá zima a solár je zasnežený 2-3 mesiace alebo 2 mesiace je zasnežený, tak potom vlastne automaticky fotopasť sa prepne na tie 4 baterky. Takže to je tiež veľké plus fotopasci a je to viac menej fakt nesmrteľná fotopasca, ktorá vám vydrží v teréne rok, 2 bez absolútneho nejakého kontrolovania baterok alebo nejakého dobíjania. Takže aby sme si povedali, máte tu samozrejme tlačidlá na pravej strane, ideme do menu. Takže a nastavujeme si samozrejme foto, video, alebo video, iba čisto fotka, už je to na nás, detekcia PIR. Vlastne tu na fotopasci vpredu máme PIR senzor. Tento senzor sníma 60 stupňov, to znamená, že sníma nejak plus minus takto. Je to 60 stupňový PIR senzor, takže tu nám môžeme si všimnúť, tu je vlastne ten objektív, ktorý nahráva v tej kvalite, čo som spomínal, to 4K a 30 megapixelových rozlišení fotky. Citlivosť samozrejme, fotopasca je celý manuál, nič sa vás nepýta, automaticky je v češtine, takže to je super. A samozrejme citlivosť PIR, aby sme si k tomu niečo povedali, tak môže sa tam nastaviť slabá, stredná alebo vysoká citlivosť. Ja preferujem strednú citlivosť kvôli celkovému, aby mi to stále nefotilo nejaký pohyb konára alebo niečoho takého. Takže to je k tej citlivosti PIR. No a potom vlastne si tu nastavíte dátum, čas, všetky potrebné tieto a fotopasca je vlastne pripravená do terénu. Takže nič zložité. Je to fakt fotopasca s ľahkým nastavením a veľmi praktická, čo sa týka toho solárneho panelu a celkovo. Takže my už sa presunieme do lesa a ozvem sa vám z lesa a uvidíme, čo sa nám podarí na túto fotopascu nahrať. Takže majte sa, vidíme sa v lese. Takže my už sme sa presunuli do lesa a fotopasca Oxe Viper Solar je už namontovaná a sme ďaleko od civilizácie, tak snáď sa tu natočia pekné videá a fotky. Je s lánkom, zámok zatvorený, je tu celkom dosť stôp, takže už nám nič iné nevystáva, len čakať, čo sa nám pred fotopascou ukáže. Tak zatiaľ čaute.